Jednou z vecí, pri ktorej ide doslova o život, je tragická smrť generála Milana Lučanského, bývalého prezidenta policajného zboru Slovenskej republiky. Ja som to už povedal mnohokrát a zopakujem to ešte raz. My sme s generálom Lučanským naozaj nemali dobrý vzťah. Pôsobil na úboku v Banskej Bystrici v čase, keď každý druhý týždeň sa mi kukláči starali o program, keď som mal za mesiac niekoľko domových prehliadok a keď sa diali také veci, ktoré niektorí vidia iba v akčných filmoch. Napriek tomu som chcel spraviť všetko preto, aby sa táto smrť generála Lučanského vyšetrila. Pretože akýkoľvek človek je vo väzbe, absolútnu zodpovednosť za jeho bezpečnosť preberá štát. Absolútnu. Nedá sa tam nájsť žiadna výhovorka. Bol som členom komisie, ktorú zriadila pani ministerka a s textom záverečnej správy ohľadom vyšetrovania smrti generála Lučanského som nesúhlasil. Chcem uviesť pár zásadných dôvodov, ktoré ma viedli k tomu, prečo som hlasoval proti tej správe. Veľmi nevyjasnenou epizódou, ktorá sa udiala počas väzby generála Lučanského, bol jeho pád z invalidného vozíka vo vojenskej nemocnici v Ružomberku. Generál Lučanský potom, ako sa prebral z celkovej anestézii, bol spútaný tým najťažším možným spôsobom, akým možno na Slovensku človeka spútať. Boli mu spútané ruky aj nohy, tieto boli pripútané o opasok. A pomocou aj s nasadením tzv. Predvádzacích reťazov bol posadený na invalidný vozík, z ktorého záhadným spôsobom spadol rovno dozadu na temeno hlavy. Vo výpovediach príslušníkov Zväzu väzenskej stráže boli absolútne radikálne rozdiely. Keď som na to upozorňoval, nebolo mi umožnené túto informáciu do záverečnej správy zakomponovať, pretože ma ostatní členovia komisie jednoducho prehlasovali. Je to absolútne nehumánne, aby človek, ktorý leží niekoľko hodín v celkovej anestéze, bol takýmto spôsobom spútaný. A je absolútne nehumánne, aby v zdravotníckom zariadení, do ktorého prichádzal podľa všetkého len so zranením oka, odchádzal s tým, že musí byť spravené kontrolné vyšetrenie z dôvodu pádu temenom hlavy na dlažbu nemocnice. Druhé veľmi vážne podozrenie, ktoré som nemohol zakomponovať do textu záverečnej správy, pretože ma ostatní členovia prehlasovali, že to nie je možné, bolo to, keď som upozornil, že v kritickom čase, ktorý bol od poslednej kontroly generála Lučanského v cele príslušníkom väzenskej a justičnej stráže, až do času, kedy bola cela otvorená a bol v nej nájdený, zavesený na teplákovej bunde, na kamerovom zázname systému vznikol dvojminútový časový posun. Dvojminútový časový posun, ktorý nám nebol nejako vysvetlený, len tým spôsobom, že pravdepodobne ide o vlastnosť tohto kamerového systému. Keď ide o smrť človeka, ktorý zomrie za zatvorenými dverami vo väzbe a vznikne tam dvojminútový časový posun, ktorý je vyplnený čiernym obrazom, je prirodzené, že sa na to človek, ktorý sedí v tejto komisii, bude pýtať. Keď som povedal, že toto tam musí byť zakomponované v záverečnej správe, bolo mi povedané, že to tam zakomponované nebude, pretože by to spôsobilo spoločenské napätie. Tak buď tá komisia mala zistiť skutočnú pravdu, alebo sme tam mali prísť šúchať nohami. Ja som tam šúchať nohami ale nešiel. A keďže mi nebolo umožnené sa k tomu vyjadriť, tak som toto občanom potreboval povedať. Nie je možné, aby smrť bývalého policajného funkcionára vo väzbe v
opatere štátu vyvolávala takéto emócie a zostala neobjasnená. Thank you.